Pišty, Jány, Travel Urgency. Cestujte srdcom. Cink! Počasie na festivale je vražedné. Weather on festival is murderly. Raining. Prší. Prší, prší, len sa leje. Raining, raining, only pissing. Ako môžete vidieť, je tu mŕtvo. As you can see, that's dead. Každý je v kine. Everyone is eating in the cinema. Je čas použiť ionizátor. It's on time, use this shit. Cestujte srdcom. Travel hard. It's like the blood droppings from a deer you shot. And all they got to do is follow those droppings, and pretty soon they're going to find that deer. I ain't interrupting this, man. What do you do? I want to see it again. Dá sa povedať, že som taký filmový fajnšpeker, ale včerajší film to ma totálne rozhodilo a poviem, vedela som, že to bude náročné. Vedela som, že to bude tvrdé, surové. Všetko to bolo tak, aká predstava bola vo mne, aj ako nám to uviedol ten váš kolega. Ale viete, čo ma neuveriteľne rozčúlilo? Ja som 5 minút pred koncom musela odísť, pretože ten šmejt, ten vrah, a ja som odtiaľto, aj teraz som prišla autom, ja som potom odtiaľto taká rozrušená, šoferovala 50 kilometrov do Trenčína a ešte mi hovorili tí mladí, že aspoň nezaspíte. Nemala som šancu zaspať. Takže v poriadku, no. Ale ten film bol výborný. Máme podobný názor ako táto pani. A preto sme chceli vedieť, prečo Rasťo vybral práve takéto filmy. Tento rok sú totiž témou obľúbenej sekcie Za hranicou kultu mesoví a sérioví vrahovia. A pritom je toľko pekných filmov na svete o zvieratkách, o prírode, o chrobákoch, o Vysokých Tatrách. Nie, sú to dobré filmy a hlavne kvôli tomu, že som sa snažil akýmsi spôsobom deestetizovať alebo určitým spôsobom deestetizovať vraždu. Proste taký, hodil by sa tomu taký tagline, že vražda nie je sranda. Pretože každým dňom na nás médiá chrlia zábery z vojen. Zábery z vojen a proste hollywoodská produkcia alebo štandardná mainstreamová produkcia tlačí filmy, kde sú proste zabijáci a sú kúloví a všetko je fasa. A nedávať tam filmy, ktoré sú klasické, ktoré sú dobré, a napríklad Mlčanie jahňat alebo 7, alebo aj Zodiaka, ale skôr sa trošku pohrábať a pozrieť sa na túto tému z iných uhlov, ako napríklad Leslie Vernon, tá pseudodokumentárna dekonštrukcia slasheru. Posledný horor je vlastne také zrkadlo, ktoré nastavuje divákovi. Tony je vlastne sociálna dráma, viac menej. To bol názor zostavovateľa sekcie, ale čo na to diváci? Bol tu nejaký film, ktorý ťa naozaj akože zasiahol do srdca? No jasné, len Boh odpúšťa. Mne sa najviac páčil včerajší večerný film Hasta la vista. Asi Akt vraždenia. A prečo? Bol veľmi zaujímavý. Mal som z neho dosť pocity také, ktoré som pri iných filmoch, čo som videl doteraz, nemal. A ako prísť o rozum, teda prísť o rozum, to sa mi tak ešte páčilo. Dnes ráno o 11. sme videli super film od Reného, alebo neviem, ako sa číta, ale bol super, milujem ťa. A v aké emócie máš najradšie, keď tebe film vyvoláva? Rozpačité, pretože to znamená, že je to dobrý film pre mňa. Ja som bola strašne smutná z Môj pes Killer. Ale z väčšiny filmov vlastne som to není moc šťastná, akože sú depresívne.
No a to je ale dobré, lebo vyvolá to v tebe emóciu ten film, nie? Áno, preto na ne chodím. Inak by som nechodila. Historicky prvýkrát bol súčasťou polnočných projekcií aj slovenský horor Petra Cikraja Good Night. Good Night. Ale Rastio nie je len týpek, ktorý je divný a zostavuje polnočnú sekciu. Je to aj človek, ktorý cestuje srdcom a stará sa o to, aby na festival prišli svetoví režiséri, ktorí točia svetové filmy, ktoré zasahujú ľudí po celom svete. Do srdca. Zaujímalo by nás, ako sem dostal nášho Bena Wheatleyho. Tak stále som ho vlastne informoval a napríklad do katalógu som od neho žiadal, nech autorizuje životopis svoj a tak ďalej. No a v určitom momente, keď som mal všetky filmy, tak som napísal, že great news, máme všetky filmy, retrospektíva je prichystaná, chýbaš už len ty. A on stále nevedel, či áno, či nie. A potom 2 týždne pred festivalom teda som sa ho spýtal, že či áno, alebo nie, lebo potrebujeme vedieť kvôli letenke a tak ďalej. A napísal, že áno. Že má síce ako nabitý program, pretože prišiel z Londýna. Vo štvrtok, v piatok bol na Cinematiku, v sobotu naspäť do Londýna, v nedeľu mal masterclass s Nicolasom Roegom, v pondelok letel do Paríža, v útorok do Toronta. Ale prišiel. Cítiš? Cítim. Ionizátor funguje. Pišty. Čo je, Jany? Zahrajme si Babyton. Teraz sme v kine, pozeráme film. Pišty. Potom, Jany. Babyton. Povedal som nie.